predstavila z dievča. Upozornenie je na 2-3. A ty moja pekná? Objem 33. Ja som kúzelná opratovateľka. Prišla som vám dávať lekcii z morálky. Kúzelná opatrovateľka? Áno, čo sa čudujete? Prečo kúzelná a nie kúzelný? It's bad! Neverím vlastným očiam. Keď ma nebudete počúvať, môžem vás premeniť na oblúdy. Ako počúvať, čo máme robiť? A ako dlho tu budete? Toľko tu budem, kým nebudete znať lekciu z morálky. Vtedy budeme slušní, keď nám vyčarujete psíka. Áno, áno, áno. To nebude žiadny problém. It's bad. A toto je čo? To čo má byť? Páči sa vám? Veď to je dolga. Stop. Vy dve nebudete podceňovať moje čary. It's bad. Stráť sa. A teraz dostanete trest! SB! Ty sa stratila! Teba to neminie! SB! Pane Bože, to kde som to? Kde ma tá starena poslala? Mala si ma poslúchať! Ezbeď! Tak ty si sedíš, hej? Keď to poviem otcovi, ten ťa zabije! Maj sa! Ezbeď! Ezbeď, stop! Choď hľadať svoju sestru! Ezbeď! Ty kirpes, ty kirpania! Teraz čo ma uvidíš v televíziu, pôjdem až tam a vás pozabijam! Počuli ste? Tak buďte slušní! No, it's best!